Ty to asi neotvoríš, čo? Prepáč, ale toto nás na medicíne naozaj neučili. No, tak ešte, že tu mám telefón. Zavoláme o pomoc. Nikoho nevolaj. Nejako nás odtiaľ to dostanem. Už si skončil? Môžem volať pomoc? Nikoho by sme nepotrebovali volať, keby si nevyvádzala jak šialená a netrhala kľúčky z dverí. Nikoho by sme nepotrebovali volať, keby si vedel také banality, ktoré vedia aj školkári, že keď niekto telefonuje, tak je neslušné ho rušiť. Áno, ale to neznamená, že je OK, keď sa nevieš kontrolovať a demoluješ mi dom. Tak ho musím zdemolovať ja, lebo ty toho evidentne schopný nie si. Daj to sem. Aha, tak takto sa to robí. Ty to nevieš o nič lepšie ako ja. Neuveríš, ale nemám to natrénované. Nemyslel som si totiž, že bude musieť ničiť vlastné dvere kvôli nejakej šibnutej ženskej. Tak ja som podľa teba šibnutá? Pozri, ja naozaj neviem, o čo ti ide. Jeden deň si milá a druhý deň sa tváriš, ako keby si tu bola za trest. A ty sa mi čuduješ? Jeden deň mi vyznáš lásku na listočku a druhý deň to poprieš? Toto je podľa teba normálne? A čo mám podľa teba robiť? Čo keď sa dáme dokopy? Hanka, otec? Začni konečne myslieť aj na druhý, nielen na seba. Takto si sme, môj zlatý, s niekým poplietol, pretože ja som sa s tebou dokopy dať nechcela. Máme zmluvu, v nej nie sú žiadne city, je to biznis. Presne tak, máme dohodu. Tak ju dodržiavajme. Presne, viem, za čo ťa platí. Tak mi neposielaj kytice. Neboj sa, to sa už nikdy nestane. A inak ty vôbec nie si môj typ. Že ťa zabalím, čo skrýva, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine mne.